Na Slovensku totižto máme jeden unikátny bermudský trojuholník, v ktorom ročne zmizne asi 100 miliónov eur z vreciek všetkých, ktorí platia za elektrínu. Jeho tri vrcholy tvoria Ministerstvo hospodárstva, Slovenské elektrárne a Hornointriánske bane. Na Slovensku sa však nevolá bermudský, ale nazývame ho Všeobecný hospodársky záujem. Vo Všeobecnom hospodárskom záujme prikáže ministerstvo slovenským elektrárňam vyrábať elektrínu z domáceho uhlia a keďže iné uholné bane ako Horonitriánske nemáme, od týchto ho musia aj kúpiť. Tie si následne uplatnia 57-percentnú hrubú maržu a sú tak jediným článkom v reťazci, ktorý má z tohto celého nejaký prospech. V rámci všeobecného hospodárskeho záujmu následne ministerstvo prikáže takúto elektrínu distribučným spoločnosťam distribuovať, energetikám predávať. Pre nich, rovnako ako aj pre slovenské elektrárne, je toto však buď čistá strata alebo nula. No a na dne tohto bermudského trojuholníka sa nachádza alobal. Ako som už spomenul na úvod, celý tento špás nás stojí ročne asi 100 miliónov eur a táto suma by podľa analýzy ministerstva mala každoročne stúpať. Výroba elektríny z domáceho uhlia by však paradoxne mala klesať. Takúto elektrínu pritom nikto nechce. A po spustení Mochoviec v roku 2018 bude takáto elektrína absolútne zbytočná. VHZ, ako je skrátenie nazývaný Všeobecný hospodársky záujem, nariadenie bolo podpísané až do roku 2030, v minulom roku ešte bývalým pánom ministrom Vazilom Hudákom. Z tohto dôvodu sme sa na najbližšiu schôdzu Národnej rady rozhodli predložiť Jeden zákon, ktorý pracovne nazývame anti-alobalový, jeho cieľom má byť sprehľadniť a sprísniť vydávanie rozhodnutí vo všeobecnom hospodárskom záujme. Vydávanie všeobecného hospodárskeho záujmu podľa tohto zákona by malo byť podmienené analýzou. Táto analýza je vyžadovaná už aj dnes, ale my v zákone jasne špecifikujeme, ktoré vplyvy majú byť hodnotené. Navyše všeobecný, alebo nariadenie vo všeobecnom hospodárskom záujme bude možné vydať iba na 3 roky a každoročne sa bude musieť prehodnocovať a vyhodnocovať jeho účelnosť. Doteraz vydané platné nariadenie vo všeobecnom hospodárskom záujme skončí svoju platnosť k 31. decembru 2017. Druhá časť nami predkladaného zákona sa týka zákona o regulácii v sieťových odvetviach. Tvrdíme, že pokiaľ predmetom všeobecného hospodárskeho zájmu je výroba elektriny z domáceho uhlia, potom by úrad mal regulovať nielen cenu, ale aj samotnú komoditu, a to teda uhlie. Pretože práve náklady na uhlie sú najväčšou zložkou z tejto regulovanej ceny, ale táto je dnes predmetom obchodného tajomstva a do tej regulovanej ceny vstupuje jednoducho v plnej výške. Ako som spomenul, hrubá marža Hormonitriánskych baní je dnes na úrovni 75 Pri tejto vedomosti a pri vedomosti toho, že na spalovanie takéhoto uhlia sa skladáme my všetci, považujeme takéto hospodárenie za absolútne neprimerané. Treba si uvedomiť, že aj na trhu s energiami máme takisto podniky, ktoré fungujú s nejakou maržou, ale táto marža sa pohybuje od 16 do 18 maximálne 20 Ak nepočítame spoločnosti ako napríklad EU Stream. Toto novelou však nechceme zatvoriť hornonitrianské bane, naopak našim cieľom je celý systém uh, zaviesť do ňoho spravodlivosť, systém a do energetiky, alebo energetiku ako takú samotnú odpolitizovať. Tak povediac, vybaliť uhlie za lobalu. Pokiaľ by však uh, Analýza všeobecného hospodárskeho záujmu alebo ich, jeho nariadenia preukázala, že podpora ťažby domáceho uhlia aj naozaj je naozaj je, neefektívna a zbytočná. Potom ponúkame o riešenia, o ktorých by vám viacej povedala moja kolegyňa Anka Zemanová. Uvedený, uvedený návrh zákona, ktorý plánujeme predložiť do Národnej rady, nemá len ekonomický efekt, ale má aj efekt ekologický. Včera Národná rada pristúpila k Parížskej dohode, tzv. klimatickej dohode. Požadovali sme, aby tento materiál bol dopracovaný o analýzy a záväzky Slovenska, ktoré vyplínu z tejto dohody. Neboli nám predložené, takže ani nepoznáme, aké reálne ciele si postavila slovenská vláda k tomu, aby naplnila tieto záväzky. Tože jedna vec je papier, a druhá vec je skutky. Sú, sú, a druhá vec sú skutky. A práve tu by tie skutky mohli byť. Klimatická dohoda totiž to nie je nič nové. Už v roku 2002 sa Slovensko zaviazalo k znižovaniu emisí po pristúpením ku kiotskému protokolu. A preto je paradoxné, že už od roku 2002, kedy by sme mali robiť opatrenia na, zmier, na zmiernenie klímy, keď si prečítame zdôvodnenia v rozhodnutí o vyhlásení vhz -ky kde sa píše napríklad pri rozhodnutí z 31. marca 2015 pre slovenské elektrárne, že dôvodom pre vyhlásenie všeobecného hospodárskeho záujmu pre výrobu elektriny z domáceho uhlia je zabezpečenie bezpečnosti a spolahlivosti elektrizačnej sústavy Slovenskej republiky a v súčasnosti sa v národných energetických politikách členských štátov EÚ dostáva do popredia využívanie domácich energetických zdrojov s cieľom znižiť závislosť, diverzifikovať energetické zdroje je to paradoxné, pretože práve náš eurokomisár Ševčovič, podpredseda Európskej komisie, chce zaviesť energetickú úniu, a ktorú vlastne on práve pripravuje. Alebo rozhodnutie z 5. októbra 2015 pre spoločnosť Východoslovenská energetika, kde sa tiež píše v odôvodnení, že... Okrem uvedeného, vyššie uvedeného v tom rozhodnutí, využívanie domáceho uhlia na výrobu elektriny nevyhnutným predpokladom pre zabezpečenie bezpečnosti a spolahlivosti dodávky elektriny, nakoľko tento zdroj elektriny nie je závislý na dovoze energetických súrovín a, na, a ani na klimatických e, podmienkách. E, to znamená, že tie analýzy, ktoré sa doteraz robili, boli čisto ekonomické a vlastne nemali vyhodnotené dopady na životné prostredie. Tu chcem poukázať na to, že elektrárne Nováky sú jedným z top znečistovateľov ovzdušia. Z Národného registra znečistenia ovzdušia som si len vybrala údaje za rok 2014 a treba povedať, že elektrárne Nováky prispievajú ako jeden z najväčších znečistovateľov znečišťovateľ, takmer. 30 tisícmi tón znečistujúcich látok do ovzdušia, za ktoré samozrejme elektrárne musia platiť. Sú to v sume milióny eur, ale bez ohľadu na to je to v prvom rade znečistenie ovzdušia, je to poškodzovanie zdravia obyvateľstva, ktoré nie je vyčíslené v, do, v dopadoch tohto akože verejného záujmu. Samozrejme, že treba si uh, uvedomiť aj to, že v prípade, keď by došlo schváleniu nášho zákona a uholné bane by museli vstúpiť na voľný trh, že či by dokázali takto fungovať naďalej. Je otázne, že či ten dopyt ľudí, ktorý je teraz len 3 fyzických osôb alebo teda drobných odberateľov, či by dokázali uživiť túto, baň, túto baňu. Čiže je legitimná otázka, že čo by bolo s týmito ľuďmi. Treba si ale uvedomiť, že riešenie je kusok odtiaľ, 70 km južnejšie. Pri Nitre vyrastá výrobný areál automobilky Land Rover Jaguar, ktorý potrebuje šikovných ľudí ako sol. Vieme, že nemajú dostatok ľudí a naháňajú ich rôzne v zahraničí. A Jaguar je dotovaný z našich peňazí. Sú tam rôzne aj skryté dotácie, Avšak keď by došlo k tomu, že by bolo potrebné týchto ľudí preškoliť, sú tu európske fondy, ktoré presne na tento účel by mohli byť vymedzené. A ak by sa dobudovala infraštruktúra, dajme tomu moje rýchlostná cesta, cestopolčani, tak títo ľudia by sa mohli skutočne s prekvalifikáciou zamestnať v tomto areáli. Takže toľko z pohľadu významnosti, čo ja veľmi vítam. A považujem za mimoriadne dôležité, že tie analýzy, ktoré navrhujeme, nebudú len ekonomické, ale práve naopak majú a budú musieť zohľadňovať aj tieto ostatné aspekty, environmentálne, sociálne, zdravotné a podobne. Toľko z mojej strany. A dnes, ako bol avizovaný, máme na tlačovke špeciálneho hostia pána Petra Ďuriša z Európskeho inštitútu pre ochranu práv spotrebiteľa a právny štát, ktorí sa kvôli negatívnemu vplyvu podpory ťažby domáceho uhlia rozhodli e, podať sťažnosť na Európsku komisiu. A týmto mu dávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem. Takže, Európsky inštitút pre ochranu spotrebiteľa a právny štát vznikol hlavne z dôvodu toho, aby ochraňoval záujmy spotrebiteľov. Z tohto dôvodu sme už v septembri minulého roku podali žalobu na okresný súd Bratislava 1, v ktorej žalujeme najväčších dodávateľov elektriny. V tejto žalobe nápadáme práve systém TPS, na ktorý sa skladáme všetci pre ostatníctvom pladev za elektrínu. Na tento systém sa skladajú aj slovenské domácnosti ako spotrebitelia, ktorých záujmy chránime. Dnes predkladáme Európskej komisii stiažnosť, ktorá sa týka len časti tohto systému. Podľa nás spoločnosť Hoeno-Nitalianské bane poberá neoprávnené výhody, na ktoré sa skladáme my všetci, ako aj vy, tak aj všetky spoločnosti, ktoré odoberajú elektriku. Z tejto nedovolenej štátnej pomoci profituje iba spoločnosť HBP, pričom táto pomoc nepodlieha žiadnej cenovej regulácii ani inej špecifickej kontroly. Poukazujeme hlavne na to, že túto pomoc má spoločnosť HBP poberať až do roku 2030, čo v prepočtená EURA znamená podporu v sume 1,5 miliardy EUR. Toľko v skratke, ďakujem.